tomto videu vám ukážem, ako si môžete uhačkovať takúto jednoduchú čiapočku, ktorá je hačkovaná len z krátkych stĺpikov, čiže je vhodná pre začiatočníkov, ktorí začínajú s hačkovaním. Obidve čiapočky sú hačkované tým istým vzorom, ten istý počet očiek a takisto ten istý počet radov alebo kôl. Rozdiel je v tom, vidíme, že táto čiapočka je menšia. Túto som hačkovala z vlny Red Heart Baby a táto čiapočka je zhačkovaná z hrubšej vlny Red Heart Lisa. Pre porovnanie rozdiel je asi takýto. A vidíme, že pri použití toho istého háčika a toho istého vzoru, ako môžete ovplyvniť veľkosť čiapočky. Ďalšie spôsoby, ako môžete ovplyvniť veľkosť čiapočky, sú v tom, že použijete väčší háčik, alebo potom samozrejme väčší počet očiek. Ja budem dnes hačkovať túto čiapočku na veľkosť 3 až 6 mesiacov. Použijem túto vlnu značky Red Heart Lisa a háčik 4,5 mm. Na začiatok uhačkujeme retiesku z 5 očiek. Spojíme do kruhu, a to tak, že vpichneme do prvého očka a spojíme pevným okom. Uhačkujeme jedno retieskové oko a do tohoto kruhu budeme robiť 10 krátkych stĺpikov. Tento koniec vlny si chytíme a spolu s touto retiaskou ho zahačkujeme. Takže vpichneme do kruhu a uhačkujeme prvý krátky stĺpik. Znovu vpichneme do kruhu, druhý krátky stĺpik, tretí, štvrtý, piaty, šiesty, siedmy, osmy, deviaty a posledný, 10. Tento koniec teraz potiahneme, aby sme zmenšili túto dieru v strede. Tak. A teraz spojíme do prvého krátkeho stĺpiku. To je tento. Spojíme pevným okom. Teraz uhačkujeme jedno retieskové oko a do tohoto očka budeme robiť 2 krátke stĺpiky. Rovnako budeme robiť 2 krátke stĺpiky do všetkých očiek.
urobíme 2 krátke stĺpiky do všetkých očiek a stretneme sa na konci. Takže spravíme do posledného očka 2 krátke stĺpiky, to je toto očko. Toto je prvé reťazkové očko a my budeme spájať do tohoto prvého krátkeho stĺpiku. Vždy spájame pevným okom. Takže spravíme reťazkové oko. To robíme na začiatku každého kola. Znovu do tohoto prvého očka spravíme 2 krátke stĺpiky. Do nasledujúceho očka spravíme 1 krátky stĺpik. A toto budeme opakovať až na koniec kola. Čiže do nasledujúceho očka 2 krátke stĺpiky. A do ďalšieho 1 krátky stĺpik. Na striedačku 2 krátke stĺpiky. 1 krátky stĺpik. Dva. Do ďalšieho 1. A takto pokračujeme až na koniec. Do posledného očka spravíme 1 krátky stĺpik. Teraz spojíme do prvého krátkeho stĺpiku, ale s tým, že zoberieme si novú farbu. Takže vpichneme do prvého krátkeho stĺpiku. Teraz túto vlnu si tu chytíme a nahodíme novú farbu vlny. Koniec si vzadu držíme, aby sme mohli tú vlnu pretiahnuť cez prvý krátky stĺpik a takisto očko, ktoré máme na háčiku. Teraz spravíme 1 reťazkové oko. Tieto konce si budeme takto tu držať a budeme okolo nich háčkovať. Čiže do prvého očka spravíme 1 krátky stĺpik. V tomto rade alebo v tomto kole nebudeme pridávať žiadne očko navyše, čiže budeme robiť 1 krátky stĺpik do každého očka dookola. Túto sivú farbu dáme teraz dozadu. Okolo nej nebudeme hačkovať, pretože v nasledujúcom kole si ju potom stadiaľto vytiahneme a pridáme ako novú farbu na ďalšie kolo. Budeme hačkovať len okolo tohoto ružového konca. Čiže vpichneme do ďalšieho očka a robíme krátke stĺpiky. Do každého očka 1 krátky stĺpik. Takže vidíme, ako sa nám pekne ten koniec vlny schoval. Stretneme sa na konci. Prišli sme na koniec. Spravíme ešte 1 krátky stĺpik. Teda ja spravím ešte 1 krátky stĺpik. Teraz sme na konci.
Toto očko sa mi trošku uvoľnilo, preto si ho len z tejto strany potiahnem. Pichneme teda do prvého krátkeho stĺpiku a budeme spájať teraz znovu novú farbu, takže túto ružovú si chytím, zoberiem si sivú zozadu a vytiahnem ju pekne cez očko von. Znovu túto ružovú môžeme trošku utiahnuť. A spravíme jedno reťazkové oko. V tomto kole budeme znovu pridávať očká, takže do prvého očka spravíme 2 krátke stĺpiky. Stačí, keď si túto ružovú farbu uchytíme len do jedného toho krátkeho stĺpiku a znovu ju dáme dozadu. Nebudeme cez ňu viac háčkovať. Takže sem spravíme druhý krátky stĺpik. Do ďalšieho očka jeden krátky stĺpik. Do ďalšieho znovu jeden. Teraz budeme robiť takéto krátke stĺpiky 2, 1, 1, 2, 1, 1. Čiže do každého tretieho očka pridáme jedno očko. 2 krátke stĺpiky. 1 krátky stĺpik. 1 krátky stĺpik. Znovu 2 krátke stĺpiky. Jeden. Takto pokračujeme dookola a stretneme sa zase na konci. Takže sme na konci. Spravila som posledný krátky stĺpik. A teraz spojíme do prvého krátkeho stĺpiku, urobíme pevné oko. Spravíme jedno reťazkové oko. A toto je posledné kolo, v ktorom budeme pridávať očká. Spravíme 2 krátke stĺpiky do prvého očka. Do ďalšieho očka jeden krátky stĺpik. Znova jeden krátky stĺpik. A ešte jeden krátky stĺpik. Čiže teraz budeme robiť 2 krátke stĺpiky a jeden stĺpik do 3 očiek. Takže teraz spravíme 2 krátke stĺpiky a jeden krátky stĺpik do nasledujúcich 3 očiek. Takto pokračujeme až na koniec. Spojíme do prvého krátkeho stĺpiku. Spravíme jedno reťazkové oko. Jeden krátky stĺpik do prvého očka a jeden krátky stĺpik do všetkých očiek dookola. Pokračujeme jedným krátkym stĺpikom dookola. Už nebudeme pridávať žiadne očká. Dokopy máme 50 krátkych stĺpikov. Môžete si ich prepočítať.
Takže stretneme sa na konci. Takže sme na konci. Spojíme do prvého krátkeho stĺpiku. Ale teraz zoberieme znovu druhú farbu. Iba si ju potiahneme. A spravíme s ňou pevné oko. To môžeme zatiahnuť. Spravíme jedno reťazkové oko a krátky stĺpik do prvého očka. Znovu túto sivú farbu dáme dozadu a robíme jeden krátky stĺpik až dookola. Spojíme do prvého krátkeho stĺpiku a zmeníme farbu. Jedno reťazkové oko, krátky stĺpik do prvého očka, ružovú farbu dáme dozadu. Budeme robiť jeden krátky stĺpik dookola. Spravíme 3 rady znovu s touto sivou farbou a potom znovu zmeníme na ružovú farbu. Takže stretneme sa na konci tretieho radu so sivou farbou. Spravili sme 3 rady krátkych stĺpikov so sivou farbou. Do prvého krátkeho stĺpiku spravíme pevné oko s novou farbou. Zatiahneme jedno reťazkové oko a budeme pokračovať jeden krátky stĺpik dookola. Takže sme na konci. Pichneme do prvého krátkeho stĺpiku. Znovu zoberieme sivú farbu. Spravíme jedno reťazkové oko, jeden krátky stĺpik, ružovú farbu dáme dozadu a takto budeme pokračovať. 3 rady sivej farby, zmeníme na ružovú, znovu 3 rady sivej farby, zmeníme na jeden rad ružovej a tretíkrát 3 rady sivej farby. Stretneme sa na konci tohoto tretieho radu. Takže prišli sme na koniec. Spojíme do prvého krátkeho stĺpiku pevným okom a zoberieme novú farbu. Zatiahneme. Spravíme jedno reťazkové oko, krátky stĺpik do prvého očka. Teraz si môžeme sivú farbu odstrihnúť. Budeme robiť ružovou farbou 3 rady krátkych stĺpikov. Tento sivý koniec zahačkujeme.
Pokračujeme jedným krátkym stĺpikom až na koniec a spravíme 3 kolá ružovou farbou. Takže prišli sme na koniec, spojíme do prvého krátkeho stĺpiku pevným okom a necháme vlnu ešte tak, pretože si odmeriame čiapočku. ,5,5 cm. Pokiaľ ste robili z tenšej vlny značky Red Heart Baby, tak vám vyšla takáto čiapočka. Je to presne ten istý vzor, presne taký istý počet očiek, 12,5 cm. A pri tejto vlne Red Heart Baby treba spraviť ešte 4. rad krátkych stĺpikov na konci. Pri tejto veľkosti 3 až 6 mesiacov nám stačia 3 rady. Takže pokiaľ robíte z tej tenšej vlny, spravte ešte 1 rad krátkych stĺpikov a potom môžete odstrihnúť vlnu a ukončiť. Pri tejto veľkosti môžeme ukončiť už teraz, takže odstrihneme vlnu, vytiahneme, vtiahneme ich do vnútornej strany, zoberieme si tenší háčik ja ukončujem takto, že si spravím uzlík a koniec vlny vtiahnem do vnútorných očiek čiapočky, tak aby to z tej vonkajšej strany nebolo vidno. Tak to by malo stačiť. Môžeme odstrihnúť koniec. Takisto ešte máme vo vnútri jeden koniec na začiatku. Stiahneme, aby nám neostala dierka. A do týchto vnútorných očiek zatiahneme uzlíkom, aby sa nám to nerozchádzalo. Čiapočka je hotová. Ak sa vám moje video páčilo, budem rada, ak mi dáte palec hore. A pre viac videí sa prihláste na odber môjho kanála.